ďalšia pesnička sa volá Nemyslí si, že vieš všetko. A z tejto pesničky sme si zobrali zo pár slov na pomenovanie nášho prvého veľkého koncertného programu. A ten program sme nazvali Noc končí ráno. Potom po čase sme si uvedomili, keď sme chystali ďalší veľký program koncertný, že to až také jednoduché nie je, tak náš gitarista tento názov trošku pozmenil a ten koncert a program sme nazvali Ráno prišlo, noc neskončila. A mňa to tak teraz tiež trošku ťahá k tomu, aby som aj dnešný program nejako nazval a povedal nejaký bonmot. Takže asi takto. Noc má svoju moc, ale ráno ukáže, čo svetlo dokáže. Takže nemyslí si, že vieš všetko a noc končí ráno. Všetky ulice čakajú na to, aký bude deň. Všetko sa predsa dá, tak aké hranice. Budem si robiť iba to, čo chcem. Mám čas a život láka, nie je to len sen. Tak si aj keď na stojáka užijem. Mám to vo svojich rukách, ja viem, kde je sever. Všetko verám hneď a nikomu never. Noc sa končí ráno, stávam, nie je to len sen. Toto je tá správna správa, máme nový deň. Nový deň nám život dáva, poďme všetci sem. Kto na svetlo, ten tme máva, máme nový deň. Máme nový deň, máme nový deň. Počúvaj, priateľ môj, žiješ len pár dní. Ak vôbec žiješ a ak je to naozaj, možno si vynosil zo pár nohavíc. A čo si skúsil alebo dokázal, ale máš ale voľné miesto a otvorený veľký priestor na to, čo tam zatiaľ ešte neprešlo. Tak nemyslí si, že vieš všetko, nevieš totiž ani len to, čo si robil včera, ale